Ahojte, rada by som vám pozdieľala moje pocity z retreat pobytu na ostrove Fuerteventura s Gabi Hajkovou. Bolo to jedno z mojich najlepších rozhodnutí, pričom som nevedela, do čoho idem. Gabi je perfektný človek, perfektná a úžasná transformačná koučka, mentorka, ktorá vytvorila úžasné bezpečné prostredie pre ženy, ktoré sa predtým vôbec nepoznali, aby sme sa vedeli otvoriť a poliečiť si to, čo nás brzdí, ťaží a čo si chceme každá jedna vlastne vyriešiť a pomôcť, aby sme mohli napredovať. Dala nám, každý deň sme mali workshop, kde nám dala rôzne techniky, nástroje, ako zvládať tú myseľ, ako sa podporiť samu seba, aby sme dokázali vlastne aj v tom dennodennom živote napredovať, či už v práci alebo doma. Takisto nás Gabi previedla krásnymi zákutiami ostrova, ktoré boli prekrásne. Zakedy sme mali pocit, že sme ako na Karibiku. Tie pláže sú tu prekrásne, určite doporučujem. A takisto sme sa so ženami krásne prepojili, nadviazali fakt priateľstva a bolo to prekrásne. Tak, pretože za mňa, keď je spokojná žena, spokojná mama, je spokojná aj celá rodina. Takže určite doporučujem a Gabi, veľmi pekne ďakujem. A ak bude niečo v budúcnosti, rada pôjdem opäť. Ahojte!